Dobrý večer. Voláme pánu Miroslavovi. Tak dnes máme taký príbeh, ako pán Miroslav si požičal peniaze v jednej nebankovke. On sám nám povie. Už mu to zvoní. Urobili sme taký cyklus. Pán Miroslav sa stal vlastne obeťou, keď sa to tak dá povedať, pretože on... Dobrý večer. Už je tu. Pán Miroslav, počujeme sa dobre? Telefón. Hovorte, aby som vás počula. Dobrý večer, tak ste pripravená? No, ja som pripravená. Vy ste pripravení? A ja? Áno. Dobre. Tak Počujeme dobre? Áno, veríme, že to pôjde. Práve som to chcela uviesť, tak nám povedzte, čo budeme dneska, nejakú tému sme si dneska vybrali. Tak dneska sme si vybrali tému ďalšia nebankovka Credit One. Majú na internete stránku, píše sa to creditone.sk. Áno. No a povedzte, že ako v podstate, ste mi ešte povedali, napísali ste mi, lebo som si to prečítala, ten príbeh, tak mi povedzte, že keď ste s nimi volali, lebo vy ste s nimi aj volali, áno? S touto nebankovkou. A predstavili sa vám ako? Tak niekedy sa mi predstavila žena, niekedy pán, to už je vedajšie, ale vždy sa mi predstavili ako Credit Bank. Čiže Credit Bank. Aha. Čiže ako keby to bolo niečo spoločné s nejakou bankou, alebo čo? Áno. Čiže na internete sú Credit One a prihlásili sa vám telefonicky ako Credit Bank. No dobre, už to je také trošku zavádzajúce. No povedzte, koľko ste si od nich požičali, ako to s nimi bolo? Tak v priebehu minulého roka som si požičiaval sumy, 50 eur, 100 eur a koncom roku 2014 som si požičal nejako začiatkom novembra sumu 350 eur. Áno. Požiadal som o 350 eur a pani z Credit One mi zavolala, že u nich to majú tak teraz, akože keď 350 eur vrátim do 2 dní, takže neplatím úroky. Že stačí vrátiť do 2 dní, keď vrátim, tak len 350 eur, koľko som si požičal. Aha, takže taká výhodná požička sa to javila, že vlastne, keď niekto potrebuje, že mu príde výplata o 2 dní, tak si povie, požičam si, lebo ich dneska potrebujem zaplatiť, požičam si 350 a o 2 dní príde výplata, zaplatím ich a nemusím ani úroky platiť. Áno, a potom že ja som nemal o 2 dní výplatu, tak mi povedala, že je taká možnosť si to splatnosť ako predložiť dať na niekoľko dní, napríklad 14 alebo na mesiac. Tak točím som si to predložil na 15 dní. No a? Tak mi to schválili. A povedali, že aj aké budú úroky? Je napísané, že istina 350 eur a úrok 0,42 eur, to je 42 centov a na 2 dní mám v zmluve. Aha. Ale to ústne, čo som sa s nimi dohodol, že na koľko dní to chcem, áno, tak to už v zmluve není. To bola len ústna dohoda. Dobre. A čo ďalej? Čo potom sa dialo? Koľko od vás chceli vlastne? Za tých 15 dní. Čiže 15 dní ste už mali svätý pokoj, nič ste nemuseli platiť. A mal som teda splatiť celý ten dlh. Už si nepamätám, koľko bola odplata. To už si nepamätám, ale viem, že som strátil schopnosť splácať úvery v tom čase. To sa týkalo aj iných nebankoviek. Jednoducho stalo sa to, že som nemal na zaplatenie. No a? Tak tento rok, 2015,
január, február mi začali posielať e-maily, aj mi zavolali, že čo to ideme ako riešiť. Ako spoločne, no. Áno. Tak ja som sa dohodol, že viete čo, môžem splácať po 10, po 20 eur mesačne. Tak som zaplatil dvakrát, ja neviem, raz som zaplatil 10 eur, potom mali 14 eur, koľko sa dalo. Ale začiatkom marca 2015 mi prišiel papier, teda pošta mi prišla od vymáhačskej spoločnosti, píše sa to Finlegal Services. Áno. So sídlom Bratislava. A čo oni chceli? A tam na tom papieri bolo napísané nasledovné. Istina 350 eur, zmluvný úrok 0,42 eur, takže 42 centov, úroky z omeškania vo výške 122,27 eur, zmluvná pokuta vo výške 75 eur, penále z omeškania vo výške 556,35 eur. No to neviem ani porátať. To je tá suma, ktorá bola nakoniec 1129 eur? Áno, takže požičal som si 350 eur a konečná suma na zaplatenie bola 1129 eur. No pekne. A čo vy na to? Ako ste reagovali? No, tak už keď som poznal situáciu nebankovky spotrebiteľ, tak som poslal zmluvu aj s týmto listom od nebankovej spoločnosti na adresu Združenia na ochranu spotrebiteľa HOOS. Áno. Do Turčianskych Teplíc na pobočku pánovi Hercegovi. Áno. A on mi na to povedal, že to je úžernícka suma, tá konečná suma, čo odo mňa žiadajú. A mal pravdu. A ako to ďalej bolo? Čo ste urobili? Tak začal som vymáhačom písať okrem pekných mailov aj mrzké s nádavkami, aby vedeli, že sa ich nebojím a aby vedeli, že sa viem brániť. Aha, môžem prečítať? Áno. Mám tu, že mail pre vymáhačov. Banditi, nevyhrážajte sami súdom a exekútorom. Z listu od vás je jasné, že spoločnosť Credit One používa nepriateľné zmluvné podmienky, byť prílohu. Ešte aj advokátka pani Judr Silvia Hicová, áno, je v liste podpísaná. Takže vážený spoločnosť Final Servicero a advokátka Silvia, ste podozriví zo spolupáchateľstva. Takto ste im to napísali, hej? Ďalej ste im písali, vy mne nedávajte podmienky, kedy a koľko mám platiť dlh. Moja finančná situácia mi dovoluje splácať dlh po 10 eur mesačne, rovnako aj ako ďalším nebankovkám, áno? Aj ste ich tu vymenovali. A neobťažujte sa, nevyhrážajte sa a neposielajte mi elektronickú poštu proti mojej vôli. Na všetko je nejaký paragraf. To ste im napísali. A ďalej, že spoločnosť Credit One v najbližších dňoch bude riešená úradnou cestou. Vzdajte sa vymáhania, pretože budete posudzovaní ako spolupáchatelia. List od vás je jasným dôkazom nepriateľných zmluvných podmienok. Požičal som si 350 eur a mám vám vrátiť, podľa toho, čo ste mi napísali, 1129,04 centa, teda 1129 eur a 4 centy. Dnes ste mi telefonovali, že beriete na vedomie moju námietku v e-maili, čo som vám poslal a že stačí, keď vrátim sumu 400 eur. Toto je zaujímavé. Pozor, lebo v liste ste uviedli 1129 eur a 4 centy. Banda podvodníkov. Už teraz vás podozrievam ako bandu podvodníkov spolu s Credit One. Úrady to bude veľmi zaujímať v najbližších dňoch. Košarišťan. Toto ste im vy napísali, tento list, áno? Ale tam je napísané... som podal žalobu na okresnom súde v Martine. Aha, podali ste žalobu. Áno. Ale na základe tohoto mailu je tu aj spomenuté, že vám aj telefonovali.
Že reagovali nejako. Vysvetlím. Presne 2. apríla 2015, tento rok, mi človek z vymáhačskej spoločnosti povedal nasledovné, že akože akceptujú tie moje námietky a že stačí, keď zaplatím iba sumu cca 470 €. Mhm. Tak mne toto bolo hneď podozrivé, pretože keď niekto pýta sumu 1129 € a zrazu, ako keby zo dňa na deň otočil kartu a pýta 470 € iba, tak to už je nejaké podozrivé, nekalé sa mi to zdá. Aha. No, a na čo ste prišli? Tak takto. Že, a pýtal sa ma človek, že akým spôsobom, ako to zaplatím. Tak ja som povedal, že naraz to nemôžem zaplatiť, pretože ja kradnúť peniaze nemôžem, aby som mohol zaplatiť pohľadávku 470 €, lebo by som sa dopúšťal trestnej činnosti, keby som ukradol peniaze, aby som mohol zaplatiť pohľadávku. To áno. A požičať si nebolo kde. Áno. Tak ja som mu navrhol, že po 10 € mesačne. Jemu sa to zdalo málo, že aspoň 50. Samozrejme, ako vždy som sa nenechal odbiť, trval som si na svojom. A tak som mu to drzo vážne povedal, že normálne ten vymáhač vypol telefón. A nie, ešte som niečo, pani Kristýnka, zabudol. Ešte predtým, ako vypol telefón, tak mi povedal, že ak nezaplatím sumu 470 €, že to dajú na súd a že budú žiadať sumu 1129 €. Takže to je akože podmienka, že ak nezaplatím, ako keby nejaké vydieranie. No tak sa to javí, no. Áno. Že chcú iba 470 a že ak nezaplatím, že to dajú na súd a že budú pýtať 1129 €. Toto sa mi nepáči. Aha. Takže oni požičali ste si 350 € na tie 2 dni, keby ste ich za 2 dni vrátili, mali ste vrátiť len 350 €. Potom povedali, nemali ste možnosť splácať, tak ste požiadali o to predĺženie na tých 15 dní. Áno. Posielali ste im, ako ste mali, 10-20 € a tak ďalej. Im sa to zdalo málo. Zrazu vám začali vám telefonovať, písať maily, že oni čakajú stále, že im neplatíte a tak ďalej. No a potom vám napísali, koľko stojí, ja neviem, čo vám to napísali, koľko stojí tie úroky, koľko stojí upomienka, koľko stojí predĺženie a tá suma celkovo sa vyšplhala až na tých 1129 €. Tak, dobre. A potom sa stalo to, že ste im zasa ten mrzký mail napísali a potom zatelefonovali a povedali, že sú ochotní teda ísť až na 470 €. Ale medzi tým by ste im už niečo zaplatili. Koľko spolu ste im zaplatili? Viete čo, no okolo 14 € je to dokopy. Čo ste im zaplatili? Áno, 10 € a voľako 14. Okolo 24 € dokopy. Aha. No, potom oni sa vyhrážali teda, že to dajú ešte na súd a budete musieť zasa tých 1129 zaplatiť, áno? Áno. No, ale vy ste už vedeli, že sú to nepriateľné zmluvné podmienky od nich. Môžeme ich vymenovať tam niektoré? Áno, vymenujte, to je správne pre našich proste divákov, aby vedeli. Takže uvediem iba jedno, to bude stačiť, aby si ľudia vedeli spraviť úsudok. Notifikačné poplatky v prípade omeškania klienta 50 € za poštovú zásielku, 30 € za e-mail a 25 € za SMS-ku. Aha. K tomuto dodávam
Slováci medzi sebou posielame e-maily, tak to robíme zadarmo, lebo e-mail je zadarmo. A oni si účtujú takéto veľké peniaze. Alebo za SMS-ku. Alebo keď niekomu pošlete poštou obyčajnú zásielku list, tak stojí 45 centov. A oni si účtujú až 50 €. Pani Kristýnka, ani toto nie je v poriadku. No isté, že to nie je v poriadku. Také, to je jak z iného sveta. Ako? Že je to ako z iného sveta. Také úžernícke, no ako na Slovensku. Aha. A nikto s tým nič nerobí, samozrejme. No, teda mal by s tým niečo robiť. No a povedzte, ako to dopadlo. Dali ste tú žalobu? Áno. Na okresný súd v Martine. A potom? Neviem, či niekto vie, či nevie, tak ja som rybár. A 2. júna v roku 2015, tento rok, som bol na rybách a zazvonil mi telefón. Dúfam, že sa ryby nevyplašili. Nie. Nemal som až také volume zapnuté, aby sa vyplašili. Dobre. Tak som sa ozval. Ozval sa človek z Credit One, predstavil sa ako Credit Bank. Že pán Košarišťan, ospravedlňujeme sa vám, mi povedal, že sa mi ospravedlňujú, že sa pomýlili. Ja som to bral tak, akože sa pomýlili, že akože tú sumu 1129 €, čo mi vyrátali, že sa ako nej pomýlili. Ale ja som to bral ako takú fintu, že to je iba výhovorka, že sa pomýlili. Oni si asi mysleli, že ja sa s tom nevyznám a že sa zľaknem a že im to budem platiť. To som bral tak. A tak tento pán mi povedal, že stačí, keď im zaplatím zostatok istiny, lebo že už som zaplatil raz 10 €, no 24 € dokopy, že som už zaplatil a zostatok istiny bolo 325 € aj 86 centov. No. Takže k tomuto zase musím dodať a musím sa opakovať. Keby som sa zľakol vymáhačov, keby som sa zľakol slova exekúcia, keby som sa zľakol slova súd, platil by som sumu 1129 €. To či už plátkami, alebo by ma dali na súd vymáhať exekučne, to už neviem ako. Ale ja som sa nevzdal, trval na svojom, písal aj vulgárne maily a znova sa mi to oplatilo. No dobre teda. A týmto vlastne ten príbeh aj skončil? Áno. 2. júna, ako mi človek z Credit One zavolal, tak v tento deň mi prišiel aj e-mail. A už bezplatný e-mail, nespoplatnený? Nie, to už nebol spoplatnený. Tak tam bolo napísané teda, že akože sme sa dohodli, že do 24. každý mesiac po 10 € mi dovolili splácať. A zase je to ten istý prípad. Bol ústretový, bol milý, vo všetkom mi vyhovel a dokonca sa mi aj ospravedlnil, a to chceli sumu 1129 €. Áno. A vidíte, a zase stačí zaplatiť len sumu 325 €. A to odtedy som už 50 € po 10 zaplatil. Každý mesiac po 10. Takže ešte vám chýba doplatiť. Každý mesiac po 10. Takže ešte im stále splácate. Áno, zaplatil som júľ, august, september, október, aj november som už zaplatil 10 €, aby sa náhodou nesťažovali, že som nezaplatil 10 €, že im to chýba. Áno, že ste nedisciplinovaní v platení. Dobre teda. A odtedy už sa neozývajú?
ani e-mail, ani telefón, ani žiadna pošta nechodí. Iba pošlem 10 eur každý mesiac a oni mi pošľú mi SMS-ku, že im prišla platba. Vynikajúco. No výborne ste to zmanéžovali. Tak toto by mali dokázať všetci právnici Slovenska, že? Pre našich občanov, ktorí v podstate majú takéto problémy s nebankovkami. Áno. No fajn. Tak ďakujem za ten príbeh. Ešte niečo k tomu dodáme? No, pani Kristínka, musel by som sa zase opakovať, no. Tak, nevzdať sa, bojovať, trvať na svojom, nebáť sa napísať e-mail, list, a nie jeden e-mail. Ja pošlem e-mail, ale o 2-3 dní ho pošlem ten istý znova. O týždeň znova. To není jeden e-mail, to je možno, že aj 10 e-mailov. Aha, čiže tak ako taká istota, rezerva, že nepríde 5, príde ďalších 5. Aha, čiže tak ako oni na vás tlačili, tak vy ste to od nich vypozorovali a rovnaký ste nástroj použili na nich, čiže aj vy ste ich takto tlačili tými e-mailami. Že ste im stále, aby mali v pozornosti, že aj vy ste na druhej strane tej zmluvy a že aj vy máte svoje práva a nemôžu sa k vám správať, aj napriek tomu, že ten zákon je nedokonalý na Slovensku, že nemôžu sa k vám správať tak jednostranne, úžernícky, povýšenecky, ale v podstate musia rešpektovať, že tie práva máte. Takže fajn, takže som veľmi, veľmi rada. No, pán Miroslav, ešte na záver poviem, že práve preto, že ste vlastne prekonali tieto nekalé praktiky nebankoviek, lebo vážne ste, ja neviem, koľko takýchto občanov na Slovensku je, zatiaľ sa mi len prihlásili ešte ďalší 2, ktorí bojujú, ale nie sú takí húževnatí, pracovití ako vy. Čiže neposielajú, že každý druhý deň ten mail a tak ďalej. Oni proste napíšu, odpíšu a čakajú, čo sa bude diať. Takže vzhľadom k tomu, že vy ste vlastne taký bojovník s tými nebankovkami, tak ja som nad tým rozmýšľala a potom som vás požiadala o takú spoluprácu, že vy vlastne ako občan s osobnou skúsenosťou s nebankovkou a ja vlastne z tej stránky, vlastne právnej stránky, že by sme sa mohli pokúsiť občanom predniesť takú prednášku, dohodli sme sa na tom, že spravíme seminár a že vlastne občanom predniesieme, vlastne dáme im do pozornosti tieto problémy, ktoré s tými nebankovkami sú. A hlavne im dáme do pozornosti, že sa s tým dá bojovať a najdôležitejšie ich posmelíme a pomôžeme im vyhrať. To je najpodstatnejšie. A tak sme sa dohodli, že si spravíme vlastne seminár a ten seminár bude u vás v Martine a bude 28.11.2015 a to je v sobotu od 1 hodiny začína a je to na Mestskom úrade v zasadačke v Martine. Takže všetky srdečne pozývame, kto budete chcieť prísť a máte problémy s nebankovkami a uvidíte toto videjko, tak prídite a my vám pomôžeme v tých problémoch s tými nebankovkami. No, môžeme zatelefonovať, môžeme napísať, rôzne podania môžeme napísať, aj žaloby na súd môžeme pre vás napísať, že pán Miroslav? Áno, tí ľudia si môžu aj zmluvy so sebou zobrať. Výborne, ďakujem za doporučenie, takže kľudne si môžete aj zmluvy so sebou zobrať. A budeme vám vlastne takto na tomto seminári pomáhať. A potom spravíme seminári aj v iných mestách, áno? Áno. Dobre, a ešte sme sa dohodli, že urobíme vlastne aj takú maličkú brožúrku, takú nápomocnú pre tých občanov. Áno. Dobre, takže pracujeme na tom. My s Miroslavou veľmi na tom pracujeme, aby sme pomohli Slovensku a slovenským občanom, ktorí sú diskriminovaní a kriminalizovaní hlavne vlastne týmito nástrojmi, ako sú tieto pôžičkárne a nebankovky. A samozrejme, aj banky majú svoje nekalé praktiky, ale o tom budeme niekedy inokedy hovoriť. Budeme? Áno. Dobre. Miroslav, takže sa rozlúčime so všetkými. Dobre, veľmi pekne ďakujem za tento príbeh. Všetko dobré všetkým. Počúvam vás. Ešte som chcel povedať, že pani Kristínka, zajtra si môžeme povedať o ďalšej 4. nebankovke, napríklad SMS Kredit, ako som zvíťazil nad touto nebankovkou.
Vynikajúco, tak sa teším. Môže byť? Áno, pravda, že môže byť, ja sa teším, dobre? Teším sa, takže SMS kredit, nebankovka. A Zajtra. táto tiež používate nekalé praktiky? Áno, to už mi prišlo aj od Národnej banky, vyjadrenie. Aha. To si povieme zajtra. Dobre, takže zajtra zasa spravíme takéto krátke videjko, dobre? Aby ľudia vedeli. Áno, Tak sa opatrujte, všetkým želáme pekný večer, všetkým pozeranie dobre vám želáme, aby ste si to pozreli a aby ste si vlastne to pozreli preto hlavne, aby ste sa naučili a hlavne posilnili, aby ste mali nádej, že aj vy to dokážete zvládnuť tak, ako to dokázal a dokáže zvládať Miroslav. Tak všetkým želám dovidenia Miroslav. dovidenia.